Takže nazdar ľudia, moje meno je Chicken a vítam vás pri ďalšom videu. Možno ma už poznáte zo série Cesta k diamantovej hydre, ktorú som s Tomty minulý rok natáčal. V prvom rade si vyjasníme, prečo počujete môj hlas a nie Tomtyho. No tak skrátke, ako isto viete, tak Tomty nedávno maturoval. No a pred pár dňami núcem zverejnil správne výsledky na internete. Po dôkladnej analýze Tomty zistil, že z maturity zo slovenského jazyka nezískal požadovaný počet bodov, takže nebude pripustený k ústnej maturite v máji. A tým pádom tento rok nespravil maturitu. No a jeho rodičia sa to dozvedeli a ako si mu zakázali používať klávesnicu. Taktiež mu vymazali kôž, kde mal skryté prihlasovacie údaje k Steamu a nákupný zoznam na budúci týždeň. V dôsledku týchto udalostí mi dal možnosť prebrať jeho YouTube kanál, keďže on by ho už bez klávesnice nedokázal manažovať. Ponovom uvidíte na tomto channeli už len content odo mňa, ako napríklad CSGO gameplaye spolu s tutoriálom, ako napríklad na Flash alebo Molotovi, alebo ako stavať vo vašej doposiaľ najobľúbenejšej hre Fortnite. Videá budú vychádzať pravidelne asi dvakrát do týždňa. Máte sa na čo tešiť, pretože mám pre vás prichystané rôzne prekvapkania. Ale dosť bolo reči, dnes tu máme pre vás gameplay z modu Wingman, takže dúfam, že sa vám video bude páčiť a poďme na to. Takže ako ste si mohli všimnúť, mám tu 34 nových itemov, tieto skiny a bedne mi ste o tom ty poslať predtým, než vlastne mi dal tú ponuku. Takže s týmito budeme teraz hrať. Všetko si to replaceneme. Toto, čo tu máme, Dragonfire. No, počkaj, toto budeme hrať za CTčka, toto bude za Tčka. Počkaj, toto pôjde k CTčkám, to bude k Tčkám. Veľmi pekná, čo je to, ČZ-ta, krásna. Dobre, takže inventory by sme mali ešte drago. Tak v prvom rade si pozrieme mapy, lebo ja všetky nehrám. Dobre, môžu byť vlastne všetky. Akože hádam tú hru nájde. Prežívam tu najkrajší čas svojho života. Strašne dobrý chalan ten Tomty. Aha, už niečo máme. Akceptneme to teda. Čo to je? Čo to bude za mapu? Lake. Moja obľúbená. Ani nie, ale... Páči sa mi zlat tejto mapy. Tak trošku sa rozcvičíme na warmape. Pozrieme, o, karambit Doppler, veľmi pekný, veľmi, veľmi pekný. Jasné, lucky. Dvakrát som vyhral šampionát v M4. Hello? Hello. Good job. What? Good job killing the enemy. No, on povedal, že má vie carry, ale... Očividne to začnem ja ťahať. Zobereme si UMPčko. Very nice. Kde môžu byť ukážne? Už sú pravdu. Tak toto som nevidel. Toto som šokovaný touto... No. Tak asi teraz... No tak dobre, forsneme to, áno. Dostal som lag, tak... Som ho nevidel až tak dobre, ale... Skôr nie je až také pekné, ako by malo byť, ale to je iba také zahrievacie kolo, takže... Takže to sa vylepší postupom času. Stačí mi tá M4-ka. Ale čo tu robí tento IC teraz? To sa teraz robí na šampióna toho Wingmanovi. Hrá to na čas, veľmi dobre to zarchal. Veľmi dobre. Akože, bol to taký pre-fire. No, ale tak toto je... Nice try. Mám také menšie podozrenie, že ten hráč, ktorý ma zabil, môže mať hacky. Ale to ešte nie je také jasné, akože musím ho poznať, tak toto bola jasná pozícia. Naraz klinku. Bolo tam vidno taký menší pre-fire, takže neviem, či ho videl alebo ako. Ale teraz očividne. OK. Don't let them plant. V celkom pohode tento tým je akože taký príjemný chalan. Vychovaný. To mám... Ona kraj. No dobre, ďalšie kolo je naše. Nice. No aj to 2-5 to je ako, už to začíname otáčať. Už sme sa rozhodli, že nejdeme to takto ľahko nechávať tieto kola, hodíme tam nade. Ja.
Gosh. Dobre, takže za tečka, ako toto je čisto T-sided mapa. No. Tak, máme plant, 2 killy. Úplne v pohodičke. Asi budú kempiť tome, predpokladám. Odsaď. Ajajajaj. Jak to vedel, akože chalám to má prečítané asi tie steny. Ale je to 6-4, 6-4 už sa karta obracia. Musí niekde kempiť, podľa mňa. Bude niekde na vrchnom poschodí. I think he's roof. A klasický spray, akože jeden kuk. Wo. A. Nice. Jokin. A je to 6-6, veľmi taký vyrovnaný zápas by som povedal, keďže no nič. Keďže nič. Dosť vyrovnaný zápas, 6-6, takže šanca na výhru veľká. Nedneme to. Outside. One outside, 50 HP. Nevadí, akože skús. Nice try. Let's camp. Dobre, je to 7-7. Priatelia, toto je veľmi, veľmi tesný zápas. Stískam už riťku. Mhm, 6 HP. Je čas, aby som to skúsil klačnúť. Musíme to veľmi rýchlo spraviť. What? Nečakal som stade. No nič, posledné kolo, buď to bude remíza, alebo prehra. I can drop you. Môžu... One outside. Where? He's going around. Jasné, smoke osi to klasika, smoke. Poďme, tá remíza. He was second floor. Nice. Tak tam ja pani máme tu remízu. Prvá hra, remíza, ja som úplne spokojný napríklad. Ránka Legendary Eagle, čo si viac môžem svojk prijať. Takže dostal som rank Legendary Eagle Master. Myslím, že úplne spokojný som si tento rank zaslúžil. Hrali sme proti dvom Supremom, ale úplne... Pohode, vyrovnaná hra si myslím. Skillovo. Aj zo všetkým môžeme odísť spokojom. Takže mám tu pre vás aj tutoriál na nejaké tie nady na mape Italy. Na nejaké smoky alebo molotovy. Ukážeme si hneď nejaký prvý. Takže ako prvý smok, ktorý by som ukázal, sa nachádza v markete, konkrétne v tomto rohu. Táto rastlina, volá sa to rastlinný smok, taký ekologický. Ale podstatou je to, že si vlastne zamierite do stredu tohto listu, niekde približne sem. A stačí už iba hodiť, jednoducho. Hodíte. A ten smok vlastne krásne zasmokuje tento tunel. Čiže ak by chceli ísť stade, nemôžu, lebo to má zasmokované a vy už budete pripravení stade to ísť. A už iba šutujete do hlavy, automatické hlavy. Dobre, ako ďalší smok som si pripravil smok na long. Je to veľmi frekventovaný spot, pretože tady to chodia veľmi často teroristi, veľmi často tam kempujú, sledujú ho. Ako potrebujete zasmokovať, jednoducho postavíte sa sem na túto čiernu bodku, niekde do stredu, kvoknete si. A ako ide táto značka, čiže môžeme to považať za značkový smok, musíte ísť presne takto rovno, až kým netrafíte strechu. Presne na tom bode, kde sa vám dotýka táto čiara značky so strechou, hodíte pravým tlačítkom, podotýkam pravým smoke, hodíte a máte krásne máte zasmokovaný vlastne ten long. Môžete takto prechádzať, môžete tu skákať a teroristi ho vôbec nebudú vidieť.
Ďalej tu máme veľmi obľúbený teroristický spot, je to vlastne tento window. Keď ho potrebujete zasmokovať, lebo tam bude kempiť nejaký teroristický sniper, stačí sa jednoducho takto postaviť, kliknúť si ľavým, natiahnuť a z výskoku hodí tento smoke. Jednoduché zasmokovanie celého okna. Ešte tu je ale jeden spôsob, ako môžete vlastne toto okno zasmokovať. Vyjdete po tomto dreve, dostanete sa úplne do rohu, kvoknete si, pravým si namierite vlastne na túto parapetu a hodíte to. Úplne jednoducho vlastne zasmokujete celý tento window. Takže ďalší z takých dobrých a ľahko využiteľných smokov máme zase v rohu. Je to rastlinný smok, lebo tu máme zase rastlinu. Môžete využiť jednoducho listy na odmeranie svojho smoku. Využijete vlastne teraz tento druhý, túto druhú čiaru na liste a niekde približne tu no. Si tak odmeriate, že raz, dva, tri. Keď napočítate do troch, môžete hádzať. Hodíte smoke. Smoke krásne pokryje celé hostiča, čiže ak ho chcete donútiť plakať alebo chcete udusiť, je to najlepší asi smoke, ktorý v tejto hre môže byť, pretože tu no sa ťažko hľadajú nejaké pozície, viete, môžu vás zastreliť aj z okna alebo tak. Ale myslím si, že tento smoke z tejto rastliny je oveľa lepšie využiteľný, keď už, lebo neviem. Dobre, mám tu ešte pre vás jeden unikátny molotov, je to jumping a running molotov v jednom. Ak chcete vlastne za CTčko obmedziť teroristov rovno zo spawnu, je to jednoduché, postavíte sa rovno oproti tejto čiare, ktorú môžete takto vidieť. Natiahnete si molotov, rozbehnete sa a jumpnete, hádžete molotov. Tak ako si môžete všimnúť, tento molotov dopadne presne na tečkový spawn, takže hneď od začiatku môžete získať nejakú tú výhodu, že budú mať menej HP teroristi a môžete dávať aj jednotky zem štvorkou do hlavy. Takže myslím si, že je to veľmi dobrý molotov, veľmi dobre využiteľný. Keď sa vám stane, že teroristi idú rašovať tento tunel a vy to nemáte šancu obraniť sám, jednoducho zoberiete molotov, postavíte sa presne sem, aby ste spilovali s druhou mriežkou, pozrite sa hore, natiahnete si molotov, jumpnete a hodíte molotov. Are you fucking kidding me? Tak a to by bolo na dnes všetko. Dúfam, že sa vám dnešný gameplay z Wingmana páčil a taktiež aj tento tutoriál na mape Italy, na rôzne smoky, na rôzne molotovy. Takže ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like, dajte odber, subscribe-mite. Takže ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like, dajte odber, follownite na Instagrame a ja dúfam, že sa vidíme aj u ďalšieho videa. Moje meno je Chicken a ja sa s vami zatiaľ lúčim. Čaute. To taký blbosť ma napadlo, ale to potom spravím na konci. Druhý smok máme tu. Keď chcete zaspieť, jednou chodíte. Jednoduchý smok na toto, táto značka Stopka, je to značkový smok. Stopka, čo to je, bože? Jednoducho si namierite takto, do vzduchu, až kým nehytnete tú značku, kde sa vám prelína strecha so značkou a hodíte. Takže prvý smok máme tu no, volá sa to rastlinný smok. Ha ha ha.